zase úžasná téma, vedci. Leto je už za dverami a mužov zrejme čaká ešte väčšia pastva pre oči než zvyčajne. Lekári totiž ženám odporúčajú, aby odhodili podprsenky, čo im ponúkne množstvo výhod bez ohľadu na veľkosť prs. Bonus 1. Lepší tvar prs a svalový tonus. Ženy, ktoré dlho nenosili podprsenku, uvádzajú, že to vedie k pevnejším, okrúhlejším a výraznejším prsiam. Bonus 2. Lepšia cirkulácia. Nosenie tesnej podprsenky môže brániť prietoku krvi do svalov, čo vedie k bolestiam chrbtových svalov. Bonus 3. Také oči otvorené ženy. Krajšia pleť. Pravidelné nosenie podprsenky má totiž tendenciu zachytávať vlhkosť a pot. Takže dámy, ak chcete mať vaše pýchy pevnejšie a hodvábne, dajte vašim podprsenkám s Bohom. No, začnite niekto iný, lebo toto je taká strašná polovina. No, ja vám poviem takto, ja som úplne za žiadne podprsenky. Počujte, ja som minule strávil 3/4 hodiny rozopínaním podprsenky mojej ženy. 3/4 hodiny. Ja som sa trafil, musím to dať dole. Počujem, ja keď nech za to podriať, som si tak vydýchol, si hovorím, prisám Bohu, už si to nikdy nebudem obliekať. Prisahám. Blbé chlapské nápady. No. Aspoň vidíš, aspoň máš skúsenosť, aké my to máme ťažké. No nie, no. Ja keď to tak čítam, vieš, že lepší tvar, áno, pevnejšie, prietok krvi do svalov, krajšia pleť, všetko. To platí aj pre mužov, keď si nedajú slipy? Ja viem potvrdiť, že pokiaľ, že bez tej podprsenky ja mám oveľa lepšiu cirkuláciu, aj ten svalový tonus, a ja si myslím, že ja bez boxeriek nepojdem. Ja to mi napadlo, prepáč, musím za taký sprostý vtip, ono to kreslené som dostal, to som ja nevymyslel. Mama hovorí, prosím ťa, neber si tú krátku sukňu do mesta. A prečo, mamička? Som ti hovorila, že ti netrčia vajcia. Prepáčte. Tušila som. Videl som jeden film, kde sa dve dámy obliekajú na večeru a jedna si zobrala, ale extrémne hlboký výstrih, a pretože v tom výstrihu mala čo dať do toho výstrihu, tak to ako naozaj demonstrovala všetky svoje prednosti, a tá druhá jej hovorí, počuj, a neprehnala si to trocha? A ona podala, nie, neprehnala. Ja neznášam, keď sa mi chlapi dívajú do očí. Tak to má istotu, to je dobre zvolené. Inak je to aj dobre na podporu, ubúdajú cirkvám veriaci. A takto, keď bude veľa tých žen bez podprseniek, ja si viem predstaviť, ja osobne, keď tak idem po meste, niekedy si hovorím, že Kriste Ježiši, však ja som ženatý. Ale zase nevezmeš meno Božie nadarmo. No. No ale pokiaľ ide o prsia, naozaj ako to je veľký rozdiel medzi ženami a mužmi, pretože ženám rastú prsia už v puberte a nám chlapci až po 50. Nie, ale hlavne treba jednu vec povedať, a tým apelujem na všetky ženy, že hlavne tie push-up pod prsenky, že nenoste minimálne tie, lebo to je taký hrozný pocit pre nás chlapa. Neviem, Marianky, si ty pamätáš ešte, že potom sa to rozopne a to sklamanie je... Ja som to naposledy zažil, keď som otváral, toto robia výrobcovia pri čipsoch, že ty máš ten nafúknutý balík a ty to roztvoríš a tam polovička sáčku chýba. Presne tento pocit som mal, asi rájim, že prosím vás, babi, že naozaj už to nechcem, to je moja detská trauma a nechcem ju zažívať aj dospelosti. Tomáš, ale nechápem tvoj postoj. A čo si ako dieťa rozopínal, podprsenky alebo čipsy? Nechápem tvoj postoj, že tak keď pužapka pekne hore, pužapka preč,
má všetko, čo mala aj predtým, len o 20 cm nižšie. No, tak už tak nevymýšľaj. Objem ostáva. To je pravda, no. Inak, ja vám takto poviem, to sú také hovadiny, keď som si to prvýkrát prečítala, títo vedci naozaj už nemajú čo robiť. Ja k tomu len krátko, hej? Lebo ja to vidím prakticky. Končí sezóna, hej, zima, neviem čo, prichádza leto. A teraz vidím tú ženu, ako sedí pred tým šatníkom, preberá tie veci na leto, vyberie plávky, hej, zoberie odprsenku, teda odplaviek a hovorí si, kto vie, či ja túto peknú kvietkovanú podprsenku zapnem. A po chvíli si povie, zapnem, len ju nesmiem.